Čekujem Facebookčik, som čarovný. Fajčím ťavy, som čarovný. Vozím sa na Volve, som čarovný. Cikám a furt som čarovný. Vypil som asi pol litra ruškovice. Máš smiešné okuliare, alebo máš biele tenisky. Manažer Richarda Millera za mnou prišiel, dali sme si nejakú kávu. Ja mám relatívne veľkú zbierku plyšových zvieratiek. Je to taký vankúšik, na ktorý si vieš položiť hlavičku a je to milé zvieratko prostě. Vítám vás tady u dalšího dílu vašeho oblíbeného pořadu Zpátky do minulosti. Dneska je mým hostem ten nejčarovnější rapper v hře, kúzelný, magický, zázračný, zábavný Viktor Kamenický. Ahoj. Viktore, vítám tě tady. Čau. Ahoj. Jak se dneska máš? Celkom dobre a povedal by som, že až čarovně. Až čarovně, to rád slyším. Kde my se dneska nacházíme a proč je tohleto místo důležitý pro tenhle rozhovor? Nachádzame sa na detskom ihrisku v Petržalke a v tomto vnútrobloku som v princípe vyrastal a tam je panelák, na ktorom som natočil také video internetové. Štýlový, žiarivý a trocha čačaný, ale hlavne som čarovný. Kvůli tomu tady dneska jsme. Nie hovor. Je to tak, to internetové video se stalo pravděpodobně větším hitem, než ty si čekal. Áno. Je to tak? Áno. Mě by zajímalo, jak to celé vzniklo. Od nápadu přes produkci, postprodukci až vydání. Písal sa rok 2012, ak ma pamäť neklame. A bol som treťak alebo štvrták na vysokej škole a dostali sme zadanie od teraz v súčasnosti mojej kolegyni, pani doktorky Vavrovej, že máme urobiť že audiovizuálne CV, čiže v princípe video sami o sebe. Keďže mi prišlo vtipné urobiť si z toho takú srandu trošku, tak som si urobil rapový klip, kde hovorím o sebe s takou nejakou nadsázkou a hyperbolou. Celé je to taká recesia. Mám pobyt trička, som čarovný. Mám iPhone 4. Natáčel si to s nějakýma kamarádama, nebo? So svojou spolužiačkou, Kristinou Levaj. Jej brat zhodou okolností je Adis, tiež taký možno známy spevák. Som a ty nemôžeš ma zmeniť, ale budem iba tvoj, keď si... On vlastne robil hudobnú produkciu. Ty jsi říkal, že jsi to dostal jako zadání na škole, to znamená, na kterou si chodil školu? Bola, že Paneurópska vysoká škola. Což se zaměřeným na nějakou videoprodukci? Fakulta mass médií to je. A ty jsi to teda úspěšně dostudoval, jak jsem pochopil. Úspěšně jsem to teďka dostudoval. si říkal, že je to tvoje kolegyně. Áno. Už, takže co ty teďka vlastně děláš? Ja okrem toho, že stále nejak natáčam nejaké videá, reklamy, venujem sa videoprodukcii, čiže k niečomu takémuto. Tiež učím na tej vysokej škole na svojej alma mater. Písnička se jmenuje Som čarovný. Ráno vstanem. Som čarovný. Papám potravu. Som čarovný. Kde vzniklo to slovní spojení Som čarovný? Keď som bol opitý v jednom podniku, keď som mal asi 19 rokov. Hezky. Takže co, to tam jste se Prostě bavili? Vypil som asi pol litra hruškovice. Aha, to jsou nejlepší nápady potom. To je, hlavne keď máš 19 a kombinuješ to s pol litrom hruškovice, to je najlepší nápad. Nejak by to v hlave napadlo, že teraz bude všetko čarovné a magické a kúzelné a taxikár bol čarovný a kúzelná bola barmanka a všetko bolo prostě zázračné. Takže jsi to potom vztáhnul prostě na sebe a použil si tuhle legendární hlášku. Když jsi to vydal, co se dělo? Hádám, že jsi neměl takhle velký očekávání. No. Vlastně ten YouTube, ty jsi to umístil na YouTube, kde se to stalo právě virálním. To bylo v rámci té práce do školy, že jsi to tam měl dát, anebo to si tam dal už potom jenom tak, jako že jsi říkal, třeba to někoho bude bavit? Hej, ono to bolo tak, že ja som nebol fanúšikom optických médií, to sú CDčka, DVDčka, takéto veci. Aby som to splnil, tak som to musel odoznať na tom optickom médiu, aby sa to zaarchivovalo a tak ďalej. A povedal som si, že ja nebudem akože žiť v 20. storočí, že už na 21. dám to proste na nejakú videoplatformu, kde si to ten pedagóg alebo pedagogička vie pozrieť kedykoľvek chce, má link, je to otvorené, nech sa páči. Jasne. A nejak to nabralo svoj vlastný život, začalo sa to virálne šíriť. Zrazu to malo 50 000, 100 000, 200 000, milión, 2 milióny, 4 milióny a teraz som na nejakých 6
6,5. 6,5. 6,5, koukal jsem se na to. To je zajímavý vlastně, že ty jsi to tam nedával vůbec s tím záměrem, ať to bouchne, no. Ale prostě to byl projekt do školy. No. A najednou z toho byl takovýhle hit. Jak jsi to vnímal v té době? Jak na to reagovali třeba tvoji kamarádi, rodiče? Začali tě poznávat lidi na ulici? Začali ma poznávať na ulici, samozrejme prvé nejaké fotky s mladými ľuďmi alebo staršími ľuďmi na ulici, že a som čarovný a pošli odkaz môjmu bratovi, sestre, sesternici, kadekomu. Bolo to samozrejme 2-3 roky vtipné, že sa toto deje. A potom som to už tak bral ako, dobre, je to nejaká súčasť mňa, nejdem sa za to nejak akože hanbiť alebo čo. Tým, že ja som sa nikdy neprofiloval ako reper, neviem, či to je vidno, ale ja nie som reper a ani neviem repovať. Jo, takhle. Aj s Adisom sme mali také problémy, že som sa nevedel presne trafiť do tých beatov a tak ďalej. Takže tak nějak jsem to akceptoval, že toto som já. Štve tě třeba, že vzhledem k tomu, co děláš, že jsi úspěšně vystudoval školu, že tohle je zrovna ta věc, kvůli který ti lidi znají? A čo ani nie, lebo je to taký akože conversation breaker v princípe, že niekto to akože otvorí a je tam nejaká diskusia a potom na to vedia sa naviazať nejaké ďalšie témy. Takže neuškodilo ti to žádným způsobem v tvojí kariéře třeba? To neviem akože objektívne zhodnotiť. Viem, že niektorí ľudia sa aj vyhraňovali voči mne kvôli tomu, že to je ten čarovný, ale ako náhle ma začnú spoznávať, tak zistia, že je to úplne iná osoba ako tá, čo je na tom internete. V princípe čiastočne aj moja súčasná frajerka bola taká tiež, že ježišmaria, že to je nejaký trtko z internetu, že čo ja sa s ním budem rozprávať, ale zistila postupom času, že teda som niekto iný a ďaká Pánu Bohu sme spolu. Hezky. Jak dlouho jste spolu? Rok a pol. Dostával si v té době toho největšího hypeu třeba nabídky na nějaký shows nebo kolaby s nějakýma hudebníkama? Manažer Richarda Millera za mnou prišiel, dali sme si nejakú kávu a snažil sa ma presvedčiť o nejakej kolaborácii, ale úprimne som mu povedal, že asi to nevidím rúžovo, aj keď mám Ríša rád a tiež to bol jeden z hudobníkov, na ktorých som vyrastal, ale nevidím tam prienik aj kvôli tomu, že nie som hudobník, nie som reper, čiže že toto bolo možno také zvláštne, keď už teda tá vlna išla dole a potom prišla taká ďalšia druhá vlna toho, tej popularity, tak si ma kúpila jedna banka v rámci jednej kampane. A predával som stikerku, to ešte keď sa nedalo platiť telefónom, tak si vedel dať takú nálepku NFC-čkovú na telefón alebo na akýkoľvek predmet. Tam si mal akože nabitý kredit a tým si platil, to bolo také zamerané na mladých a ešte som bol klasifikovaný ako mladý, v súčasnosti už nie. A kolik tě je vlastně? 36 budem mať o pár dní. Bavili jsme se, myslel jsem si, že jsi mladší, což je vlastně kompliment. Ďakujem. Když vlastně se tohleto všechno stalo, přemýšlel si třeba, že by tě ta tvorba bavila, protože tehdy se tím nedalo ještě úplně tak živit. Nepřemýšlel si v určitý část svýho života, že by se třeba vrátil nějaký té tvorbě? Nie, lebo mňa akože baví to, čo robím, to učenie ma naplňa. Je to aj samozrejme milé aj pre tých študentov, že zrazu tam ich učí nejaký youtuber, ktorého pozerali, keď mali, ja neviem, koľko teraz, jak to vychádza, 5 rokov. Jak na to reagujú tí studenti, když to zistí? Niektorí zábavne, niektorí opovrhnutím, akože naozaj, to je, akože, aj ten internet je vždy rozdelený na nejaké dve polarity, čiže asi to vnímaš aj ty, ako populárny človek, že niektorí ľudia sú tvoji fanúšikovia a niektorí ľudia proste ťa hejtia, lebo, ja neviem, máš smiešné okuliare, alebo máš biele tenisky a doplň si random dôvod, prečo to tak je. No, okuliare mám směšné, no. To už jsem slyšel párkrát. Kdyby tě teďka oslovila třeba na nějaká firma, že by chtěli udělat remake toho, šel bys do toho? Záleží od finančného ohodnotenia. A záleží od toho, že čo by to bolo. Kebyže je to nejaká politická strana, tak rovno nie, ale záleží, že čo by to bolo samozrejme. Když se posuneme od té hudební tvojí kariéry a největšího hitu, co máš v plánu teďka v blízké budoucnosti ty jako Viktor Kamenický? Ísť do komisie štátnicovej, vyhodiť pár študentov. Doufejme, že to vyjde až potom. Dokončujem jeden, teda druhý celovečerný film s mojím kamarátom a v princípe šéfom v rámci jednej reklamnej agentúry. Volá sa, že La Dolce Morte, je to taká trpká čierna komédia o nezmyselnosti života, čiže
veľmi trefné na súčasnú dobu. Ano. Potom tak robiť proste stále to, čo ma baví, raz za čas nejaké video, nejakú produkciu, reklamu a akože toto je taký môj, neviem či dlhodobý cieľ, ale minimálne na pol roka dopredu je čo robiť. Jasne, a kde sa môžeme tešiť na ten film? Predpokladám, že to bude v kinách. Predbežne by sme to chceli v septembri uviezť na jednom festivale, ale uvidíme, ako sa to podarí. Já mám poslední otázku. No nech sa páči. Co bychom ti nevěřili? Tobě jako Viktoru Kamenickému, nějakou věc, kterou bychom ti nevěřili, že děláš, máš? Že mám relatívne veľkú zbierku plyšových zvieratiek. Hezky, hezky. Tak to jsem ještě neslyšel a jak to vzniklo? Mám rád plyšáky proste. To je super vec, lebo je to taký vankúšik, na ktorý si vieš položiť hlavičku a je to milé zvieratko proste. Mám najradšej podvodnú tematiku, že chobotnice, veľryby, lachtany. Dáváš jim jména? No jasné. A jaký je tvůj oblíbený plišák? Teraz máme Pavlíka, lebo som ho kúpil. Jo, Pavlík je dobrý, no. Pavlík je super, je to ten Axel, či Axolt, či ako sa to volá, to je taký ten rúžový mlok morský, mexický, s takými vecami. Toho teraz dosť protežujeme s frajerkou, lebo je nový samozrejme. Ale máme Vilmu, to je tá modrá veľryba z takého ikeáckého obchodu. Ano, to si přesně vždycky říkám, když tam jdu, že kdo si to koupí, takovouhle velkou veľrybu. Ja. A potom je tam taká žltá chobotnica tiež odtiaľ, to sa volá, že William. Jacek Tadeusz Jacek, to je taký pingvín, ktorý to je jedno jméno. Jacek Tadeusz Lebo sme sa nevedeli rozhodnúť, že či to je Jacek alebo Tadeusz, tak sme dali Jacek Tadeusz Jacek, čiže super. Hezky. A potom je tam Oliva, to je ďalšia chobotnica a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Hezky. Tu by sme mohli byť ešte 20 dní. Viktore, moc díky, že jsi na nás udělal čas. Velmi I na rád. diváky. Přivezli jsme zpátky další obrovskou legendu, tentokrát ze Slovenska. Nezapomeňte, jednou za 14 dní vychází vždycky nová epizoda. Napište do komentáře, koho byste chtěli vidět jako dalšího. My se fakt snažíme, víc než se myslíte, se snažíme. Občas je to hodně náročný, ale my to nevzdáváme, takže vám všechno se pokusíme doručit. Nezapomeňte podpořit lajkem, jestli ještě nemáš, dej odběr a doufám, že my se nevidíme naposled. Přeju hezký, krásný život a hodně štěstí těm studentům, který teďka vyhodíš. Díky, Viktore. Děkuju.